dnešnej časti seriálu Farmárska návšteva uvidíte službára, ktorý sa rozhodol rozšíriť svoj vozový park o ďalší kombajn značky Massey Ferguson. Tentokrát ide o model Ideal 8T. Ja som veľmi zvedavý, ako službár je spokojný s týmto kombajnom a aké má názory na tento kombajn po prvých hektároch. Prajem peknú nedeľu. Čaute. Čaute. Čau. Dnes vás zdravíme s Peťom z krásneho kombajnu Massey Ferguson Ideal 8T. Mátime takisto na veľmi peknej parcele. Peťo, to je tvrdá pšenica tu? Tvrdá pšenica. Peťo momentálne s novým kombajnom s 8 Tčkom, s Fergusonom. Peťo vlastne ponúka služby, čo sa týka aj kombajnového zberu na Slovensku. Peťo, ty vlastníš momentálne teraz už to 8T nové, ale máš aj starší kombajn. Áno, máme 7278 CRL máme. A Peťo, keď sa tak na začiatok môžem opýtať, tak vlastne aká bola tvoja cesta poľnohospodárstvom, ako to všetko začalo? No, začalo to asi tak, že v prvom rade ma viedol otec k tomu od malička. Základnej školy a ono to už nejako veľmi nezostalo, zrejme. No. Takže otec mal tiež nejaký kombajn? Mali sme ešte starý 4 Street, na tom sme sa vozili ako decka a potom sa bolo už 512, no a to už sme boli hrdí na seba, že na 512 kosíme. No, tak. A potom, Peťo, si sa vlastne chcel trošku tak ako keby osamostatniť, hej? No, vlastne tak chcel niečo svoje. Osamostatní sme sa určite chceli ako každý, ale tým, že už nám bolo málo, alebo už sme nechceli poslúchať otca, tak samozrejme už aj šla vek, už sme boli dospelí, no a tak som si zobral do prenajmu starý kombajn, 12-ku, poopravovali sme si, no a tak to asi začalo, by som povedal. No a tak to išlo vlastne, no. A potom dlho nič, lebo však boli iné veci, čo bolo treba spraviť a fungovať. No ale sme sa potom nejakým spôsobom vrátili k tomu koseniu vlastne. Áno. A potom, Peťo, tvoj taký ten druhý kombajn, to bola také Reauš? Cereu sme kúpili viac menej na podnet, by som povedal aj syna, lebo syna to baví. No a bolo nám asi málo zrejme, tak sme chceli niečo novšie, by som povedal. Tak ste potom vlastne sa rozhodli pre tento Ideál. No, rozhodli. Vyberali sme medzi všelijakými kombajnami. No, tak my sme neplánovali Ideál, hej. My sme plánovali nejaký zánovný kombajn, z ktorý by sme ešte ďalej kosili takisto, keď nás to baví. No, ale nejakým spôsobom sme sa dali dokopy s chlapcami z Agrovoku a potom nejakým zázrakom sme toto dali dokopy. Paráda. Takže vlastne to bolo, nie je to akože úplne najnovší kombajn, bolo to tiež nejaká predvádzačka a zo pár motohodín to malo, hej? Áno, predvádzačka. Asi tak by som. A Peťo, s tou Carrierou, čo ste mlatili nejaké roky, tak s ňou ste boli spokojní? Tak s Cereou sme boli maximálne spokojní, pretože my sme to, aj keď nás od toho odhovárali, ale opak je pravdou, pretože je tu bohužiaľ zaužívané všetky kombajny, aby mali zelenú farbu, ale nie je to tak, myslím si. Není to o farbe, je to o tom, ako sa človek o to postará, o tú mašinu. A môže mať farbu červenú, hociakú, takže asi toľko by som povedal.
Tento kombajn vlastne Ideal 8T, je to vlastne kombajn na pásovom podvozku, vpredu má pásy. Je to 5 štvorkolka, či to je vlastne... Štvorkolka. Je to štvorkolka, hej? Štvorkolka. Paráda. Lišta zabere 9 metrov. 9 metrov, hej. Takže je to vlastne lišta Powerflow, ktorá má ešte vlastne pred šnekom taký podávací pás, ktorý si to taktiež veľmi chvália, že z toho lišta to pekne podáva na ten šnek. Už aj tuším na starom Fergusone to bolo takto riešené, hej, že... Hej, na starom to máme, áno, presne tak. Kombajn je to vlastne je to axiálny kombajn, je to rotorový kombajn. Ferguson vlastne má najsilnejší kombajn momentálne Ideal 9T, to je osmička. Osmička má od 9 trošku kratšie rotory ako sú na 9. Niečo sa vraví, že Ferguson príde čoskoro aj s 10 už, tak uvidíme, čo sa vlastne ukáže. Takže dá sa, Peťo, povedať, že tento kombajn je v také lepšej výbave, hej? Tak, výbava, myslím si, že to je pomaly top výbava na tom, aspoň teda čo som dostal informáciu, ale keďže my sme nie úplne toho staršieho ročníku, ale už to tak neovládame extra, takže syn to má na starosť celé, či iPad, či počítač, to čo mi nadstaví, ideme. Veľmi sa mi páčilo, jak vlastne Mario mi spomínal, že je tu iPad, na ktorom sa vlastne zvonku dá nastavovať kombajn, že obsluha vlastne kľudne môže byť 0 a nejaký ten pracovník príslušný môže zvonku vlastne držať ten iPad a vlastne nastavovať kombajn nielen z kabíny, ale aj zvonku. To je podľa mňa veľmi dobrá vec, taktiež. Väčšiu lištu si už Peťo nechcela ten kombajn, hej? Bola tu pôvodne väčšia lišta, ale dostal som informácie, že nie je to dobré, aby tu bola taká extra veľká lišta a predsi to dostane aj menší záber, či motor, či vlátačka. Presne tak. Celkovo. No jednoducho Mario ma prehovoril, aby sme dali menšiu. Hej. Je to asi lepšie na tú osmičku, celkovo podľa mňa to 9 metrová lišta. Tá 1070 to už bolo také dosť podľa mňa na hrane. Videl som aj osmičky z 12 už, ale neviem, jak by to išlo, no. No, tak s tým skúsenosti zase ja nemám, lebo hovorím, je to niečo nové pre nás momentálne. Zvykáme si na to, takže uvidíme, čo bude ďalej. Aj. Na poli vlastne sa nachádzame my s 8T a ešte dva službárske Lexiony z Českej republiky. Peťo, a tak čo sa týka jednoduchosti toho kombajnu, by si to vyzdvihol, alebo? Jednoduchosti, no. Nejaká denná údržba a celkovo takto? Tak denná údržba si myslím, že minimálna. Hej, klasická, ktorá sa robí bežne. A je to o tom, ako si to človek jednoducho skontroluje všetko. Takže asi toľko, no. Neviem, čo by som k tomu viac. No, celkovo nie je to akože podľa mňa zložitý kombajn. Není tu až toho pod tými krytmi tak veľa. A koľko už ste vlastne, Peťo, urobili s tým kombajnom tohto roku hektárov? Tak my kosíme teraz momentálne 4. deň, takže ešte to nie je žiadna sláva, ale tak dúfajme, že sa to všetko upraví a chceli by sme aspoň tých 1000 hektárov, aby sa s tým spravilo. No tak keď dokáže starý 23-ročný kombajn spraviť 700, tak takáto mašina musí spraviť 1000 až 1200 hektárov, pokiaľ teda dovolia to aj podmienky. Hej. No a na tom starom máš ešte dokonca aj menšiu lištu, takže podľa mňa je to krásny výkon tých 700 hektárov na starú Kereu. To hej, lebo a ako sa vracam k tomu naspäť, že všetko to záleží od toho, ako si tú mašinu človek nachystá. Presne tak. Tento rok sme, keď to tak zoberiem so synom, od decembra vlastne z minulého roku
sme sa v tom špárali, hej, keď bolo chvíľu čas, že sa nerobilo niečo iné, tak opravoval sa kombajn už cez zimu. Hej. Vyhodili sme všetky bachory znútra, na komplet, cement bloky, ložiska, streky, čerpadla, alternátory, všetko na repas išlo, ložiska, takže o tom to je, že keď aj tá stará mašina ide a je stará, tak ze starej sa dá spraviť krásny stroj, ktorý funguje. Takže asi toľko by som. Presne, jak Peťo hovoríš, keď človek sa o ten stroj postará, tak on to musí ísť. Tak. Aj 40-ročné mašiny fungujú veľmi dobre v dnešnej dobe a robia na tom. Však. A tej starej vlastne cerie tam bol, asi sme hovoril Peťo, že tam bol mláťací bubon a potom bol odmietací ešte, hej? No, mláťací bubon je, tam je klasika, jednoduchý vytrasák s bubnom, s odmietacím bubnom a to je celé, Hej. čo tam môže byť. Tak už predsi toto je trošku zložitejšia mašina, aj keď je v konečnom dôsledku je jednoduchý aj tento, ale není to až tak jednoduchý kombajn, jak ten vytrasák, takže asi toľko by som k tomu. Tu vlastne pred rotormi je ešte jeden bubon, taký podávací. Tak to presne neviem, to som rozobrať nemal. Mali sme bloky, kde sme čistili spádovú dosku a tak ďalej, nejaké veci, nejaké drobnosti, čo sme na tom našli, čo tam boli chyby. Hej, predsi to bola predvádzačá mašina a bohužiaľ, keď predvádzačá mašina je tak, že sadne do toho chlapec a naštartuje a potom dokosí a nechá to tak, takže človek to musí jednoducho celé pozrieť. No. Ale tak to boli sú drobnosti prakticky. A vyberal si Peťo, ty či chceš kombajn na pások alebo na kolesách? Ja som si vyberal, hej. No, akože rozhodovali sme sa, lebo však všetko je to o tej cene, to je jedna vec. Není to málo peňazí a zobrať si prakticky na zodpovednosť aj celkovo, že splatiť to a byť trošku seriózny voči tým ľuďom, od ktorých to bereme. No ale tak hovorím, no, budeme sa snažiť, aby to bolo všetko na poriadku, asi tak by som povedal. Presne tak. Aj tuším, aj Mario mi spomínal, že tento kombajn je taký akože skoro v top výbave. Áno, hej. V top výbave, takže naozaj krásny stroj. A on uvidíme po žatve, či to bude však krásny práve, stroj. Potom sa s tebou Peťo spojím, som zvedavý, čo na to povieš po žatve presne. Po žatve povieme, či to je krásny stroj a dobrý stroj. Však. Takže tak. Presne tak. No vlastne všetko, keď je nové, tak malo by to ísť. No potom ďalšie muchy sa ukážu trošku neskôr. Niekedy aj skôr, ale všetky stroje majú svoje muchy, svoje pre a proti. Čo sa točí, to sa dere jednoducho. No však. Nespraví s tým človek nič. A kombajn je Peťo vybavený takými vecami ako navigácia a... Hej, výnosové mapy, všetko. navigácie. Môj syn používa. Ja idem na starú klasiku, na manuál, aby som sa nenudil v kabíne. Takže to asi toľko, no. Paráda. Dobre, Peťo, tak ja ti veľmi pekne ďakujem za video, že som mal Ďakujem aj ja. trošku s tebou natočiť z kabiny, z ideálu 8T. Dúfam, že sa ešte Peťo niekedy uvidíme, niečo natočíme a možno niekedy po sezóne nejako zreferujeme, aká bola spokojnosť s týmto strojom. Uvidíme. Takže Peťo, ďakujem krásne ešte raz. Ďakujem aj ja. Majte sa, čaute.